Je piatok 8. novembra, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vúčič dnes hovoril s predsedom Senátu Egypta s Abdel Vachabom Abdelrazekom o otázkach, ktoré sú dôležité pre rozvoj celkových vzťahov medzi oboma spriateľnými krajinami. Ako upresnil Vúčič, upriamili sa na otázky spoločného záujmu a priorít, akými sú posilnenie ekonomickej obchodnej výmeny, bilaterálnej spolupráce vo viacerých oblastiach či zavedenie priamej leteckej linky na trase Belehrad-Káhira, čo by umožnilo prílev väčšieho množstva investorov. Ďalšími témami bola aktuálna geopolitická situácia, dôležitosť vzájomnej podpory pri riešení globálnych výziev a nastoľovaní mieru, či podpora iniciatívam udržateľného rozvoja. Dnes je 7. deň od katastrofálnej tragédie na železničnej stanici v Novom Sade, pri ktorej zahynulo 14 ľudí a traja sú ťažko zranení. Stále vo veľmi vážnom stave. Vyšetrovanie prebieha a podľa kompetentných zapojené sú maximálne kapacity. Pred železničnou stanicou dnes ráno bola polícia a forenzné týmy. Prečo sa nehoda stala a kto je za ňu zodpovedný, ukáže prebiehajúce vyšetrovanie ubezpečujú patričné orgány s tým, že je to absolútna priorita. Podľa slov ministra stavebníctva, dopravy a infraštruktúry, ktorý podal demisiu Gorana Vesiča, treba hľadať zodpovedných medzi investormi a projektantmi, ako aj medzi tými, ktorí práce vykonávali a dohliadali na rekonštrukciu. V súčasnosti je Novosadská železničná stanica zatvorená, prebieha kontrola kompletnej statiky celej budovy. Riaditeľ spoločnosti Srbia Gazdošan Bajatovič vyhlásil, že Srbsko bude mať počas blížiacej sa zimy dostatočné množstvo plynu a elektriny, pričom poukázal na to, že cena plynu pre domácnosti sa nebude zvyšovať. Ako povedal, cena plynu pre hospodárstvo bude podobná tej súčasnej, ktorá sa pohybuje od 75 do 85 dolárov za barel. Srbsko má celkovo 13 miliónov kubických metrov plynu denne a okrem toho 380 miliónov kubických metrov. V banáckom dvore a 163 miliónov v Maďarsku. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na získanie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. mája do 30. júna tohto roku. Rodičia alebo zákony zástupcovia detí, ktorí majú bydlisko na území Staropazovskej obce a majú záujem o bezplatnú autosedačku, majú možnosť podať žiadosť do 22. novembra. K prihláške treba doložiť doklad o bydlisku a rodný list dieťaťa. Formulár žiadosti si môžu záujemcovia stiahnuť na webovej stránke obce Stará Pazova v záložke verejné výzvy alebo si žiadosť môžete prevziať osobne v priestoroch budovy obce na ulici Svetosávska 11 denne od 7.30 do 15.00 hodiny. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri bežnej kontrole v doprave zistili niekoľko priestupkov šoférov, a to aj na území Staropazovskej obce. Dopravná hliadka v starej Pazove zastavila 47-ročného šoféra auta značky Citroën a 30-ročného vodiča auta značky Golf. Obidvaja boli pod vplyvom amfetamínov. Kontrolovali aj 29-ročného šoféra auta značky Honda a 20-ročného šoféra auta značky Fiat, ktorí boli pozitívni na marihuanu. Podobné priestupky zaznamenali dopravní policajti aj v Rume, Irigu a Sriemskej Mitrovici. Apelujeme na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali predpisy kvôli celkovej bezpečnosti všetkých účastníkov v doprave. Autami súvisí aj palivo a dnes sa menili ceny pohonných mod. Najbližších 7 dní bude liter eurodízlu stáť 194 dinárov a liter benzínu 180 dinárov. Eurodízel je oproti minulým dňom drahší o 2 dináre za liter a cena benzínu sa nemenila. Ďalšia úprava cien bude v piatok 15. novembra. V pondelok si pripomíname štátny sviatok. Deň prímeria v prvej svetovej vojne ide o sviatok deň pracovného pokoja. V dome zdravia stará pazova, nová pazova a staré bánovce budú mať lekárske týmy všeobecnej medicíny, službu od 8. do 14.00 hodiny, pediatria v starej pazove od 8. do 14.00. Rýchla zdravotná služba robí 24 hodín denne a počas sviatku bude mať posilnený tým. Lekárne sú otvorené tak ako ambulancie všeobecnej medicíny. Verejnokomunálny podnik čistoťa v pondelok nebude vynášať odpad z domácností, vyprázdňovať sa budú len veľké podzemné kontajnery. Parkoviská sú v pondelok bezplatné a pohreby sa môžu konať. Podnik vodovoda kanalizácia bude zatvorený a prípadné poruchy hláste na čísle 022 310 330. Autobusy spoločnosti Lasta Sriem budú jazdiť podľa nedelného grafikonu. Zatvorené budú pošty, banky, knižnice. Obchody budú zväčša otvorené. V materských školách sa v pondelok nepracuje, v útorok už áno, no v základných a stredných školách budú mať žiaci voľno aj v pondelok a v rámci jesenných prázdnin voľný je aj útorok a do školy sa nastupuje v stredu. Materská škola Poleterac tohto týždňa oslávila svoje 51. výročie od vzniku, a to početnými kreatívnymi aktivitami. Vyrábali dekorácie, zdobili svoje triedy, hrali tzv. hry bez hraníc, s pomocou dospelých pripravovali sladké občerstvenie a mali aj humanitárny bazár. Vychovávateľia z objektu Sunce pripravili humanitárne predstavenie Kráľovič Žabiak. Výťažok z humanitárneho predstavenia bude presmerovaný na liečbu malého Petra Príleva z Golubiniec. Slávnostným vystúpením v divadelnej sále v Starej Pazove bol včera zaznamenaný deň školy Božko Palkovlevič Pinky. Program sa niesol pod názvom Oni boli prvé, čím chceli upriamiť pozornosť na ženy, ktoré dosiahli úspechy v rôznych oblastiach, napríklad vo vede, športe, umení, politike a aj inde. Žiaci úspechy týchto žien vyzdvihli vo svojom programe. V predsále mali pripravenú výstavu, inšpirovanú rovnakou témou. Dávame vám do pozornosti Second Hand Bazar, ktorý sa už po 33. krát bude konať na starej evanielickej fare od pondelka 11. novembra do konca týždňa a otvorený bude od 14. do 19. hodiny. Organizátorom je oltárny krúžok mladších žien Tabita, ceny sú symbolické a výťažok z predaja bude určený na humanitárne účely. Ak máte zajtra večer čas, pozývame vás do Staropazovského divadla, kde sa s komédiou Nepobehuj tu nahá predstavia herci z divadla VHV z Kovačice. Hru režíroval staropazovský režisér Aleksandr Bako a v hlavných úlohách sa predstavia Aleksandra Čížiková a Ivan Cicka. Predstavenie je v slovenskom jazyku a vstupné je 300 dinárov. Pozývame vás v nedeľu k televíznym obrazovkám, aby ste si o 13. hodine pozreli ďalšiu premiéru relácie s vami a pre vás. Dozviete sa niečo viac o kultúrnom programe na mesiac november. Reč bude o prípravách na Second Hand Bazar na starej evanielickej fare. Ponúkneme rozhovor so staropazovčankou Vlastou Poliovkovou, ktorej doma pribúdajú medaily za účasť na maratónoch. Pozrieme sa, ako oltárny krúžok žien oslávil 50 rokov od svojho vzniku a v rámci výmeny príspev s kolegami z Nového Sadu ponúkneme témy Fotosúťaž v Ústave pre kultúru vojvodinských slovákov a úspechy Pavla Surového v Číne, kde prezentoval krásu vojvodinských krojov. Premiéra na programe v televízii v Pazove bude v nedeľu o 13.00, reprízy v pondelok o 14.00, v stredu o 22.00 alebo od pondelka po obede bude reláciu možné sledovať aj na YouTube na kanáli RTV Stará Pazova. V rámci šiestého kola Banka poštanská Šterionica Superlígy Srbska volejbalisti jednoty Zajtra privítajú súperov z Nišu. Zápas je na programe o 19.00 hodine v hale jednoty Stará Pazova. Víkend a futbal hrajú sa zápasy 12. kola. V rámci srbskej ligy skupina Vojvodina o Mladinac sa v nedeľu o 11. hodine stretne s klubom Vojvodina 1928 z Perlezu. Podunavac hostiuje v Šajkaši, kde bude hrať s Borcom. Vojvodinská liga skupina Juch, Radničky v sobotu hrá proti TSK Stemerína, Jadran proti klubu Šumars Ogaru, Jednota v Beške proti Hajdukovi a Dunaj v Šíde proti klubu Radničky 1910. Na závere ešte Sriemska liga. Sremac v nedeľu vo Vojke privíta polet z Nových Karloviec. Zápasy sa hrajú o 13.30. Víkend slnečný, bude jasno, sucho, ale z rána dosť chladno. V sobotu len okolo 1 stupňa a v nedeľu už aj pod nulou. Minimálna hodnota mínus 2. Najvyššie denné teploty okolo 11 až 12 stupňov. Po obidva dni pocítime vietor z východu, v sobotu slabúčky a v nedeľu mierny. A na záver ešte odzne zo pár aktuálnych mien, nositelia ktorých môžu oslavovať meniny. Dnes je to Bohumír, zajtra Fedora a v nedelu Marián a Tibor. To boli piatkové správy a my vám už želáme príjemný víkend.